Díky, bratu. Zas? Fú, toto zabudám do púče. Si musím zvyknúť na to. Díky. 2 týždne som nesedel na motorke. Však to je taký balzám. Počasie som na dnes vybavil parádne. Teplo bude, ale nie zas taký horúci vzduch, čo by vadilo. Ideálne podmienky. Na Risery som vytvoril getaway. V Košiciach sa nepripojil nikto, a asi hlavne preto, že je piatok. Všetci sa tvária, že robia. Ale bude mať pristupujúcich v Prešove a potom od Bardejova sa tam pripojí a ďalší. Heru šéfe. A smer Poľsko a Pieniny. Na motorke som tam ešte nikdy nebol, v Poľsku určite nie. Takže sa celkom teším. Jaj! A moju dieru v rukavici kto mi zašije? Čemi? Čak, keby mi toto fungovalo. Bol iný štýl. Funguje. Ahoj. No jasné, že som zablúdil už v Prešove. Ani by človek nepovedal. Hej, na tom jednom. Práve som veľmi ocenil tú dieru v rukavici, takže beriem späť. Nechcem to ani zašívať. Aha, to je kobry. Margetany 27. Tam dnes nejdeme. Ale budem brzy dneska. Vidíme, jak sa na tom prešol čata s nervami. Tu sa bochli šráciky. Nepríjemné. O 10. som mal byť v Plavči, tam nás už čakajú nejakí chlapci. Je 10.6, zase som v Prešove. Stíham, ne? Musíme trošku letieť teraz do Plavča. Stoj platu. No poď. Hej. Chlapci, neviem, či nás budú čakať ty kokos hodinu. Segej, chlopi. To tak nevypočítali. Vojde nám do cesty, čo myslíš? Jasne, že vojde. Hej. No jo. Môžeme. No ale zlatý je. Meškáme. Serus, chlopi. Veľmi sa ospravedlňujeme. Som nečakal, že to tak sklzne. Ale tu, toto ma zdržalo tu. Lebo sme sa parovali a sme sa aj tak nesparovali. Ty máš ešte ruky, vieš toto? Mi skráti daj, že mi viac stiahni. Môžeš stále. Tak ide kamión. Opíšiel si ho? Asi by si mi už neodpovedal, ne? Toto neviem, čo zavalal, ale toto majú veľmi pekné, nie? Ani ja. Tu sa trošku drž ďalej, hej? Ty čo, máš aj vyhrievanie? Všetko, presne. No. Takže môžeš aj na Sibír chodiť s tým, hej? Krásne. Aj tie výhľady sú tu pekné. No tu ideme doprava. Hej. Neisto. Uniky. A nie tu trošku na križovatke, ty. Dilino, kde ideš? Nevidím.
ma trafil. No poďme. Obereme loďky. Ty kokos. Bolo zaujímavé. Mohlo to byť zaujímavé, hej? Mohli sme potrmelcovať. Plťky more! Pozri. Originál. Aha, nie zica. To už tak hneď tu je ten zámok. Pozri, aký je ty kokos. Čo to je? Ale to je... Toto, jak sa to povie? Priehrada, no nemohol som prísť na to slovo. Čo povieš? To je priehrada, ne? Čo to tríme vodu? Aha, to sú nejaké miniatúry. Hej, kvôli tomu sme tu prišli. Si fakt prejdeš hranicu, už plno tu sú veci. Krásne. Hej, parkovný bači. Nič, máme ísť hed. No už ti ukazuje, že nemáš tam stať. Ale však to je bicykel. Ale je tu krásny fakt. Tu sa určite vrátim. A tam vidno Končiare Tatier. Za kopcom. Na kamere asi nie. Droga! Čo tu drogy majú na cestách, si videl? Aj. Ty kokos, to čo ma tak šmyklo? A tu ideme, ne? Hej, tu ideme. Ideme doprava pozrieť, že čo tam je. Ešte len tu je paráda. Ovce tam, toto. Plyn. Wow. Aha, lišku som tam videl. Pozor, liška, pozor, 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 bratu. Tam je. Len chodiť a objavovať, toto je niečo úplatné. Ale ja mám nové zimové javky. Jozef Maximilian Petzval. On čo robil v Spiskej Belej? Hadil tu na kávu? Ale ja som si tak tam užíval tie výhľady, ja som nevedel, kde skôr pozerať, však toto je neuveriteľné, čo tu máme. Som si až teraz všimol, nejaký krížik mu tu veje na zrkadle. Hej, tu vidíš? Má krížik. Keď on sa tam prepchá, to musí moja. My sme tu nikdy neboli. Počkaj, to teraz my kde ideme? Hej. Aj mne sa zdá, že to ľava. Dosť blbo sme prišli správa, sorry. Peso, ty fas! Ty kokos! Tak toto bolo tesné. To ty si pískal? Určite aj už ho pískal. Co vy, nič, pes tu? Hej, on aké by na kávu išiel. Shit. Ľudia, ale auta. Ej, toto mi tu achilovky prejde kamion. Jaké pekné vlasy, wow. Nie? Dobre.
musel som viac klopiť, ako som chcel. Dobre, tak dúfame, že na budúce tak kedy sa stretneme ešte. By som poprosil. Šťastlivo domov hlavne. Aj tu bude rovinečka. 100% pôjdu 16 aut. Jasné. Díky, šéfe. Hlava dojde. Oči mu šivica. No poď, ani sa neskotuluje na mňa. Same Mustangy, už druhý Mustang, to čo to je? Čo ti dziga? Si sa skoro spadol do mňa, čo si? Wow! Ty vole, to bolo tesné. Bratu, bolo mi cťou, buď dobrý.